Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript a využívame pri tom stránku JavaScript Info. Tak skript má niekoľko atribútov, ktoré sa v súčasnosti zriedkavo používajú, ale môžeme ich nájsť v starom kóde. Prvým z týchto atribútov je atribút typ type. Starý štandard HTML4 vyžadoval, aby skript mal typ. Pre JavaScript bol týmto typom tento text. Moderné HTML štandardy predpokladajú tento typ defaultne. Takže tento atribút nemusíme používať. Ešte pred tým atribútom type sa používal atribút jazyk. Jeho úloha bola podobná. Bolo treba ukázať jazyk skriptu, pretože sa dal používať aj Visual Basic od Microsoftu. No a keď sa objavil v prihľadačoch JavaScript, samozrejme existovali prihľadače, ktoré ho nepodporovali a prihľadače, ktoré ho podporovali. No a aby sa v prihľadači, ktorý nepodporoval JavaScript, nezobrazil ten kód JavaScriptový priamo na stránke, tak sa použila táto syntax, pretože HTML značky fungujú tak, že ak prehľadač nejakú HTML značku nepozná, tak aj tak zobrazí jej obsah. No a tu sme pridali HTML komentár, aby sa prehľadačoch, ktorí JavaScript nepoznajú, tento HTML kód nezobrazil, pretože tie prehľadače to budú brať ako komentár. A tu máme ešte pridaný JavaScriptový komentár. To zas pre tie prihľadače, ktoré JavaScript poznajú. Tie, ktoré poznajú JavaScript, vykonajú tento kód. Tie, ktoré ho nepoznajú, budú to brať obsah tej značky skript ako komentár. Tak si to ukážeme. Vytvoríme si index.html pomocou emetu. Názov dáme, že skript. Pridáme značku skript. Pridáme ten HTML komentár, výkričník a dve pomlčky. Na ďalšom riadku napíšeme JavaScriptový program. Vytlačíme si niečo do konzoly. Vytlačíme si text. A ja mám rád králika. Ukončíme HTML komentár. Aby sme sa zbavili týchto chýb, musíme tu pridať ešte JavaScriptový komentár. Uložíme to. Otvorím si integrovaný terminál. Ja som mu priradil značku command šipka doprava a spustím server. Otvorím si konzolu alt command j. A tu máme ten text a ja mám rád králika. Teraz si ukážeme, ako by to fungovalo, keby prehľadač nepoznal tú značku skript. Náš prehľadač ho samozrejme pozná, tak si vymyslíme nejakú značku, ktorá neexistuje, napríklad Yeti. A ju ukončíme. No a tu pridáme tiež nejaký JavaScriptový kód. Tiež zobrazíme niečo do konzoly. Bude to text. Áno, drahý. Uložíme to. No a vidíme, že tento raz sa ten text zobrazí na stránke. Takto by to fungovalo v prehľadači, ktorý nepozná JavaScript. Ak chce, aby sa ten text nezobrazil, tak použijeme túto syntax. Najskôr HTML komentár a potom ukončenie HTML komentára. Môžeme sem dať aj tie dve lomitka, ale v tomto prípade sú zbytočné, pretože značka Yeti neexistuje. No a teraz vidíme, že sa nezobrazuje na stránke priamo ten JavaScriptový kód.